Tak som strieľal 156 metrov až úplne nakoniec. Jak sa dá na našom pozemku, tam vzadu je už horizont. Tam je taká tyčka vzadu. Takže bolo to ukotvené v tripode. A dal som prvú skúšobnú, to bola v hlavni, potom som nabil zásobník. 1, 2, 3. 3 rany v jednom mieste. To je taká skupina jak maliček. Špička malička. To sú 3 rany, 4, 5. Táto mi ušla. 1, to sú 4, 5. Táto bola skúšobná, keď som si osadzoval pušku, že ako mi to lieta, lebo aj fúka. Tak som skúšal, kde mám mieriť. Mám aj video, pošlem z YouTube. OK, skúsime. Ten gong na musím to doostriť, čo to najlepšie pôjde. Gong je vzdialený 156 metrov. Som raz strelil do ňoho, mi otočilo. Myslím, že to je posledná. Ešte jedna. Že ako je vidno, tie alterosy sú úplne že presné. Vzdialenosť 156 metrov. A gong. Už to približenie už... Ako je vidno, tam sú 3, 4, 5, jedna bola hore vpravo, čiže 4 a jedna hore. Za mňa super, no.